aj pred víkendom prinášame správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najnovšie štatistiky hovoria, že koronavírusom je momentálne zasiahnutých 168 krajín. Okolo 210 000 ľudí je nakazených a z nich vírusu podľahlo asi 8700 ľudí. Podľa aktualizácie z 8 hodiny ráno dňa 20. marca v našej krajine je potvrdených 118 prípadov. Za posledný deň bolo testovaných 39 osôb, z toho 15 pozitívnych a 24 negatívnych. Celkovo bolo doteraz v Srbsku v Národnom referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 545 osôb. Na infekčnej klinike klinického strediska Vojvodiny je v tejto chvíli hospitalizovaných 7 pacientov, ktorí sú nakazení vírusom, vyhlásila dnes správkyňa tejto kliniky Vesna Turkulová. Spresnila, že traja pacienti sú na respirátoroch a v ťažkom stave, kým zdravotný stav ostatných pacientov je uspokojujúci. Turkulová ďalej informovala, že do klinického centra Vojvodiny dennodenne prichádzajú zásoby medikamentov a potrebného materiálu. Podľa jej slov je situácia vo Vojvodine momentálne pod kontrolou. Všetkým občanom radí rešpektovať prevenčné opatrenia a najstarším spoluobčanom odkázala, aby aj ďalej zostávali vo svojich domovoch. Po včerajšom večernom príhovore prezidenta Alexandra Vučiča na tlačovej konferencii pre verejnosť platia nové nariadenia. Od dnešného rána sú pre cestujúcich zatvorené všetky hraničné priechody a do našej krajiny môžu vojsť iba nákladné autá s dovozom tovaru. Dočasne je zastavená aj vnútrozemná a medzinárodná železničná a vodná doprava. Tento zákaz sa nevzťahuje na subjekty, ktoré od ministerstva dopravy získajú potrebné povolenie. Od dnes od 12. hodiny sa dočasne zrušila medzimestská doprava. Čo sa týka Staropazovskej obce, autobusy spoločnosti Lásta Sriem zatiaľ premávajú len v rámci územia našej obce podľa upraveného grafikonu. Zatvorené sú aj všetky letiská a vláda Srbska pošle lietadla pre srbských občanov, ktorí uviazli na svetových letiskách. Ohlásené je tiež, že pravdepodobne bude predĺžený čas zákazu pohybu, ktorý momentálne platí od 20. hodiny do 5. ráno. Ministerstvo hospodárstva vyzvalo dnes hospodárske subjekty, ktoré majú potrebu angažovať zamestnancov aj v čase zákazu pohybu, teda od 20. do 5. hodiny ráno, aby si prečítali oznámenie na internetovej stránke privreda.gov.rs, aby vyplnili tabuľku a poslali ju na ministerstvo na mailovú adresu vanrednostane@privreda.gov.rs za účelom riešenia situácie. Pionier Petrol ako zásobovateľ palivom oznamuje verejnosti, že na trhu je dostatok paliva všetkých typov, máme dostatočné zásoby a preto nie je potrebné vytvárať paniku a tlačenice, ako sa to mohlo vidieť včera aj v našej obci, aj po celom Srbsku. Návaly na benzínových staniciach vznikli včera okolo 17. hodiny ako dôsledok šírenia klamlivej správy na sociálnych sieťach, že môže prísť k situácii, kedy nebude dostatok benzínu. Zodpovední prehlasujú, že správy boli nepravdivé a tvorcovia týchto správ sú už stíhaní. Momentálne tlačenice na benzínkach nie sú a stav je normálny. Centrum sociálnej práce Stará Pazova v rámci svojho poradenského centra sformovalo psychologickú podporu prostredníctvom telefónu, aby občania v prípade potreby mohli ľahšie zniesť momentálnu ťažkú situáciu, aby odolali kríze a zachovali si mentálne zdravie. Dvaja psychológovia majú službu počas pracovných dní od 8. do 15. hodiny a občania im môžu zavolať na telefónne číslo 022 310 353 alebo 062 481 753. Tiež sa uvažuje o možnosti zaviesť aj ďalšie telefónne čísla a vypracovanie obsahu, ktorý by bol k dispozícii na internetovej stránke Centra sociálnej práce. Podľa ich mienky situácia sa musí brať vážne, no nikto sa nesmie cítiť sám, opustený a bez pomoci. Počas času zákazu pohybu, ak je nevyhnutné, aby sa realizovali agrotechnické opatrenia, najmä tie, ktoré sa týkajú ochrany pred mrazom, každý poľnohospodársky výrobca je povinný podať žiadosť na schválenie pohybu adresovanú správe na ochranu rastlín na mail agromere@register.uzb.rs alebo prípadne telefonicky. Potrebné je uviesť meno osoby, ktorá žiada o povolenie, číslo občianskeho preukazu a adresu, na ktorej sa bude pohybovať od 20.
6. do 5. hodiny, ďalej číslo poľnohospodárskeho gazdovstva a lokalitu, kde sa budú vykonávať poľnohospodárske práce. Vydané povolenie bude platiť len na jeden deň v čase zákazu pohybu. Termín schválenia žiadosti je 48 hodín. Telefónne číslo, na ktorom sa poľnohospodári môžu ozvať a podať žiadosti, je pre celý Sriemsky kraj 064 8818449. Združenie poľnohospodárov Stará Pazova zajtra organizuje akciu rovnania poľných ciest. Okolo 50 ľudí bude podelených do 6 skupín, práce začnú o 8 hodine a mali by sa zakončiť v predpoludnejších hodinách. Ide už o tradičnú 11. akciu a cieľom je upraviť poľné cesty, aby sa po zime poľnohospodári mohli ľahšie dostať na svoje pozemky. Z Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny sme dostali čerstvé informácie týkajúce sa spustenia výukového programu v slovenskom jazyku pre žiakov základných škôl. Vysielanie, ktoré v mimoriadnej situácii natočili naši učitelia z Vojvodiny, sa bude vysielať na RTV 2 a TV Petrovec, a to od pondelka 23. marca. Na RTV 2 bude slovenský jazyk od 7.45 do 9.45 a na televízii Petrovec sa budú vysielať ďalšie predmety. Vrch vysielania si môžete nájsť na stránke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny rada.org.rs. Pre stredoškolákov sa plánujú vysielať po slovensky filmy, ktoré sú súčasťou lektúry. Jedna zaujímavosť na spestrenie. Oceľové priateľstvo medzi Čínou a Srbskom, ako to nazvali prezidenti týchto krajín Xi Jinping a Aleksandr Vučić, v dňoch, keď bojujeme proti vírusu, sa stáva obzvlášť dôležitým. Nejde len o materiálnu pomoc Srbsku z čínskej strany, ale reč je aj o veľkej morálnej podpore. Národný poslanec Dragomír Karič sa v rozhovore s bývalým čínskym veľvyslancom Li Mačangom dozvedel, že čínska národná televízia na svojom kanále CCTV 6 včera večer o 22. hodine vysielala film Walter brány Sarajevo ako znak podpory Číňanov našej krajine. Ešte pohľad na počasie. V sobotu polooblačno, striedať sa budú jasné slnečné intervaly s oblačnými časťami dňa a meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty od 8 do 20 stupňov a slabý vietor prevažne zo západu. V nedeľu skôr oblačno, slnka málo, ale zreteľne sa ochladí, teploty len od 3 do 8 stupňov a mierny vietor po celý deň zo severu. Na záver zablahoželáme oslávencom, ktorí majú meniny. Dnes je to Víťazoslav, zajtra Blahoslav a v nedeľu Vesna a Kazimír. Všetko najlepšie a všetkým želáme príjemný víkend.